Príbehy bratov Zajkov. 9 zajačikov vystrájalo. Pretekali sa, kto vymyslí najzábavnejšiu hru. Iba ten 10. nešantil. Krmil kamarátov slimákov. 9 bratov sa za tým 10. ani neobzrelo. Ideme na výlet, zavelil najstarší Zajko. Hurá! Zvolali ostatné zajačiky a pobrali sa za najstarším. Už odbehli hodný kus, keď ten najmenší v modrých nohaviciach a ružovej košielke zaostal. Nevládzem, odfukoval, ale musím si dajako poradiť. Tu dostal nápad. Do dreveného vozíka zapriahol 4 slimáky. Čoskoro ich predbehnem, som oveľa rýchlejší ako oni, zakričala z plného hrdla. A naozaj, o chvíľu bratov dohonil. Lenže slimáky už nevládali, ledva sa vliekli. Najmenšiemu bratovi sa zajačiky smiali, až sa za bruchá chytali. My na teba čakať nebudeme, chichúňali sa. Čakaj, kým si tvoje tátoše odýchnu. Hádam, nás dobehneš i predbehneš. To bude paráda, rehúňali sa. Potom sa rozbehli ďalej, až sa im chvostíky mihotali. 8 zajkovia dobiehali na mrkvové pole. Zajko v žltej košielke sa pustil vyťahovať zo zeme jednu obrovskú mrkvu. Fučí, stoná, ale mrkva sa nepoddá ani o kúštiček. Poďte mi pomôcť, kričí Zajko. Ak ju vytiahnem, nasíti všetkých. Zajačiky ťahajú, vyťahujú, ale mrkvou nepohnú. Už sme sa dosť zdržali, hundrú zajačiky. Tá mrkva bude istotne veľmi chutná, ale čo z toho, keď nemáme dosť síl? Šomrú a hopkajú ďalej. Iba ten v zelenej košielke zostal pri šťavnatej mrkve. Chrumká si a chrumká, až mu za uškami lupká. 7 zajačikov výletníkov prišlo na pšeničné pole. Fí, zahvízdal jeden zo zajkov. Toľko chutných klasov som už dávno nevidel. Zostaňme tu, nikde nám tak dobre nebude. Bračekovia zajkovia sa s chuťou pustili do zrniek. Tak sa napchávali, až sa im ušká kývali. Jeden z bračekov začal oňuchávať škrečkovú noru. Škrečok sa najprv zľakol a potom začal nadávať. Ušatec, znivočil si mi príbytok, zmizni, lebo ťa vyťahám za uši. Vyľakaný zajačik sa odplazil k bratom. Ďalší z bratov nazerá do vtáčieho hniezda. Jarabica sa zľakne, že jej chce ukradnúť vajcia. Strať sa, oborí sa na zajačika, lebo ťa vytrieskam krídlom. Jeden zajačik sa usalašil na snope. Tu je teplúčko, nech si idú kam chcú, povedal si. 6 zajačikov pokračuje v ceste. 6 zajačikov doskackalo k jazeru. Jeden sa toľko obzerá, až spadol do vody. Pomoc! Pomôžte mi! Uviazol som v bahne! Volá zúfalo. Chyť sa trstiny, neboj sa, vytiahneme ťa! Kričí zajačik v ružových nohaviciach. Zajačik v belasej košielke uplietol z trstiny mostík a nešťastný Zajko sa terigal von. Zajac v červeno-bielej košielke si postavil ploť, dokonca aj s plachtou. Nebojácne plachtí krížom cez jazero. Vy 5, chodte, ak chcete,
Ďalej, ja zostanem tu, zakričal na bratov. 5 zajačikov stretlo v lese srnku a 3 veveričky. Ide líška, zaštebotala vzrušene síkorka. Zajkovia sa rýchlo ukryli, no líška jedného vydurila a naháňa ho. Ako dobre, že zajace vedia kľúčkovať. Zajko sa líške stratí z očí. A tí 4, tí z lesa rýchlo utiekli. 4 bratia oddychujú na pasienku a ovečkám rozprávajú o líške. My sa jej nebojíme, bé, zabľačalo jedno jahniatko. Budete sa s nami naháňať, opýtalo sa. Zajačiky rady prikývli, no jahniatka boli rýchlejšie, než si mysleli. Odrazu jedno vyľakanie zapišťalo, že zazrelo vlka. Zajačiky sa mihom rozprchli, preskočili ohradu, no jeden, čo ju chcel podliesť, sa zachytil o klinec. Iba som žartovalo, chichúňa sa jahňa, ale 3 zajačiky sú preč. Radšej utekajme, zvolal jeden. Neverme ovečke, možno sa sama chce zachrániť a nás podstrčiť vlkovi. A druhý zajko mu o dušu pritakáva. Máš pravdu, braček, vari by bolo asi lepšie, keby sme zdúbkali. Po toľkom behu poriadne vyhladli. Vliezli do záhrady a potichu, aby gazda nezbadal, sa prikradli až k hriadkam. A tie hriadky, to je priam zajačí raj. Zelené hlávky, až zajkom oči prechádzajú. Chrum, chrum, kapustička a šalát chutia. Kikiriki! Náhle začuli prenikavý krik. V záhrade sú zlodeji! Kikiríka kohút. Jeden zo zajačikov sa schová do kurína. Prosím, neprezradte ma, pošepká sliepke. Kvočka sa zadiví, ale zajačik ju nevyľakal. Neboj sa, povie mu láskavo, tu sa ti nič nestane. 2 bratia zatiaľ preskočili plot a utiekli. Kohút kikiríkal, dobre, že sa nepretrhol a zajkovia upaľovali, len sa tak za nimi prášilo. Nebežali ani dlho, ani krátko, až uvideli farmu. Bratia sa poobzerali, či im nehrozí dajaké nebezpečenstvo. Dlho negúľali očami, keď v tom sa ozval hlasný štekot. Zajkovia zamreli od strachu. Psi už boli skoro pri nich, keď sa spamätali. Zajačik v žltých nohaviciach vyliezol po rebríku do senníka a strčil sa do sena. Ako dobre, že psi za ním nemôžu. Posledný zajko uháňa cez ovocný sad. Psi ho našťastie nedobehli a tak zajačik putuje ďalej sám. Kto vie, čo je s ostatnými? Musím ich pohľadať. Bez nich mi je smutno, húta zajko. Vyvoláva po lese, snorí popri záhrade, obíde okolo jazera, no po zajačikoch ani stopy. Smutný zajko sa pobral domov. Už bol od zajačej lúky iba niekoľko metrov, keď začul hlasy. Srdiečko sa mu rozbúchalo od radosti. Veď sú to moji bratia, zvýskol zajko a pridal do kroku. Keď ho bratia uvideli, začali od radosti tancovať a volať. Hurá, už sa vrátil aj posledný zajko. Zasa je nás 10. Potom si zajkovia urobili slávnostnú hostinu a zabávali sa až do neskorého večera. Keď už hviezdy naplno pozažíhali svoje kahance, začali si bračekovci rozprávať, čo ktorý prežil. Vy ste všetci utiekli, ale ja som tú mrkvu napokon vytiahol.
chváli sa jeden. Aby ste mi verili, jednu som vám priniesol. Druhý sa píši. A ja som zasa doteperil na ochutnanie celý mech obilných zrniek. Zasejeme ich a o rok budeme mať hostinu. Dobre, urobíme, ako si povedal, pristali zajkovia. Keď budeme siať všetci desiati budeme žať a mať čo chrúmať. A potom sa zhovárali dlho do noci. Všetci si pochvaľovali vydarený výlet a každému z nich sa o ňom ešte aj prisnil pekný sen.